Do nemocnice Bory spoločnosť Bebran dodala v rámci služby Fleetcare viac ako 20 000 inštrumentárium a celkovo to bolo viac ako 400 inštrumentačných setov. Fleetcare je jedinečná služba, ktorá pre operatorovi umožňuje mať správny čas na správnom mieste, v správnom množstve a správnej kvalite inštrumentárium a pre nemocnice takmer dokonalé plánovanie finančných nákladov na kúpu a obnovu a servis inštrumentária počas zmluvnej doby. My sme mali tú unikátnu príležitosť, že sme začínali na zelenej lúke, to znamená, mohli sme hovoriť nielen už o existujúcich nástrojoch, ale o vyskladaní operačných síl, o úplného základu, čo si myslím, že bola unikátnosť celého tohto projektu. Sme mali tú možnosť úžasnú, že sme sa dostali do centrály Escolapu a tam sa vlastne kreovalo celé tie sita a inštrumentárium. Bola to úžasná skúsenosť, jednak vidieť to, ako sa tie inštrumenty vyrábajú, vidieť pohromade všetky inštrumenty, ktoré skutočne aj ten najnáročnejší chirurg si nevie ani predstaviť pohromade. Sám som si našpecifikoval sita na základe svojich viac ako 20-ročných skúseností. Po pol roka používaní v novej nemocnice zatiaľ sme s nimi spokojní. Samotný výber a implementácia inštrumentária pre nemocnicu Bory trvala 3,5 roka. Čo je hlavné, pracujeme s inštrumentárium, ktoré je nové, je permanentne servisované v dostatočnom množstve a tá práca tým pádom sa stáva jednoduchšia, bezpečnejšia, hlavne z pohľadu pre pacienta, ale aj z pohľadu komfortu operatéra. Gro operácií prechádzame pod mikroskopom, to znamená, že náš odbor je mimoriadne závislý na kvalite a detailnom spracovaní a úprave toho použitého inštrumentária. Inštrumenty sa prevážajú otvorené, aby sa pena dostala do všetkých záhybov. Následne inštrumenty transportujeme transportným výťahom na oddelenie centrálnej sterilizácie. Fleetcare management je veľmi prínosný, hlavne čo sa týka celkovo toho celého servisu inštrumentária a samozrejme aj dopatrania sa k jednotlivým inštrumentom. Máme označené inštrumenty, každý jeden inštrument je označený QR kódom, tak vieme každý jeden inštrument napríklad aj priradiť ku danej operácii a k danému pacientovi. Samotná vlastnosť toho fleet managementu flexibilne meniť alebo optimalizovať jednotlivé inštrumentária, prípadne reagovať na nové požiadavky, je samozrejme vec, ktorá bola jedna z kľúčových preto, aby sme sa rozhodli. My máme k dispozícii v rámci pracoviska centrálnej sterilizácie tzv. Backup sklad, kde si vlastne vieme ten daný inštrument hneď vlastne v tom danom momente, ako zistíme, že prišlo k poškodeniu, vieme tento inštrument z backup skladu vlastne použiť a zároveň ho vieme hneď zaradiť do toho potrebného sita. Zatiaľ tá spätná väzba zo strany zdravotníckeho personálu je pozitívna. Lekári majú v rukách to, čo potrebujú a zase opačne personál centrálnej sterilizácie aj operačných sálov má k dispozícii nové a kvalitné výrobky a vždycky v kvalite Escolab štandardu. Fleetcare z pohľadu pacienta má význam. Každý pacient má našpecifikované ako keby vlastné inštrumentárium, vlastné sito, ktoré je v ten deň dedikované len jemu. Čo sa týka kvality inštrumentov od Bebran, myslím si, že sama môžem na základe svojich dlhoročných skúseností zo zahraničia teda naozaj povedať, že kvalita týchto inštrumentov je veľmi vysoká. Odporúčal by som kolegom, aby videli, aby si skutočne to chytili do rúk, ako je to úžasné, keď človek môže pracovať permanentne s ostrým a servisovaným inštrumentárium. Myslím si, že všetky zariadenia, ktoré chcú sofistikovane poskytovať zdravotnú starostlivosť, dobre ju manažovať a v konečnom dôsledku tým usporia na pobyte, na dĺžke hospitalizácie, na redukcii komplikácií, je to jedna z ciest, ako poskytnúť pacientovi kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Možno práve to priekopníctvo naše ukáže, že ten model sa dá nastaviť a kľudne ho môže využiť a poučiť sa z toho v budúcnosti niekto iný, hoci je štátna nemocnica. V rámci úspešnosti projektu Fleetcare v nemocnici Bory evidujeme už aj zo strany štátnych a neštátnych zdravotníckych zariadení zvýšený záujem o túto službu.